Som rád, že ste došli. Ja sa volám Fero Kocun a dneska vám ukážem niečo, čo sa volá Type Classic. Vlastne keď si predstavíte, alebo keď niekto hovorí o typovom jazyku, väčšina ľudí si predstaví objekty, predstaví si triedy, lebo je zvyknutá na C-Sharp, Java, TypeScript a toto je niečo, čo je iné. Hej. Mne sa s tým robí dobre, robím s tým v Scale, kde je všetko. Tam sú aj normálne objekty, aj Type Classy. Ale sú jazyky, ktoré normálne objekty a triedy ani nemajú a ktoré to sú, tak to sa dozviete možno tak za 10-15 minút. A všetky príklady budú v Scale, čiže ak by ste tomu kódu nerozumeli, tak sa kľudne pýtajte. Akože úplne bude stačiť, keď tomu budete rozumieť asi ako keď pozeráte nejaký anglický film bez titulky, že nerozumiete, kde tu nejaké slovo, to nevadí, ale ten princíp dúfam, že by ste mali pochopiť všetci. Najprv niečo rýchlo o firme. Som z firmy CAI, robíme AI, robíme FP. Obsah. Čiže vlastne začnem nejakým problémom, ktorý sa budem pokúšať vyriešiť OOP. Neskôr ho vyrieším v typeclassoch a potom vám ukážem niečo z reálneho použitia alebo viacej rôznych problémov, len tak rýchlo načítnem, že kde sa to dá použiť. Dobre, poďme na ten problém. Predstavme si, že v nejakom objektovom jazyku sme si vytvorili taký mini jazyk. Inak vidíte toto všetci? Dobre, lebo tie ostatné slidy na niektorých je ešte viacej kódu a je to rovnaký písmom, takže moc to zväčšovať nemôžem. Vieš to neprezumovať na to, čo hovoríš? Toto celkom vidno. Zatiaľ je to strašne rozdielne. Asi to budeme musieť prežiť, lebo mám iné slajdy s týmto písmom a je tam viacej toho textu trochu. Ale tamto zle vidno, tuto vidno dobre. Alebo sa pozerajte na tú obrazovku dozadu. Tam to je zle vidno, tu je to dobré. Čiže spravil som si s objektami taký jednoduchý model, taký jednoduché DSL-ko na počítanie. Mám tu číslo plus mínus. Všetko to dedí od trait to expression. Trait to je niečo ako interface alebo abstraktná trieda. A spravil som si ešte expression evaluator. Ten má vlastne len metódu calculate, ktorá mi vypočíta výsledok takej expression, ktorú si zapíšem pomocou týchto objektov. Ak je to číslo, vrátim tú hodnotu, ktorá je vnútri, ak je to plus, tak vypočítam ľavú stranu, vypočítam pravú a spočítam. Poďme ďalej. Tie problémy potom budú aj zaujímavejšie, tak sa nemusíte báť, že toto je všetko. Čo musím spraviť, keď chcem pridať nový typ expression? Okay? Keď chcem pridať nový typ expression, potrebujem si vytvoriť novú triedu, tú triedu oddelím od expressiony a rozšírim tento evaluátor. Okay? Čiže pridám si sem nový case, keď je to mult ako násobenie, multiplication, pridám ten daný výpočet. Okay? Čiže sú to dva riadky kódu v tomto. Čo sa ale stane, ak by táto expression bola súčasťou nejakej knižnice? Tak už je to horšie, pretože ten evaluátor nemôžem tak jednoducho rozšíriť. Hej. Čiže pridám si, čiže toto je knižnica, toto hore, a toto je môj kód. Čiže To už vôbec nevidno. Pokračuj. Ak sa všetci budem pozadať na monitor. Dobre. Toto je vlastne, musel som si vytvoriť nový evaluátor preto, pretože starú metódu nemôžem nejak rozšíriť. Hej, čiže sem som si pridal môj nový case, na to multiplication, kde to násobím, a všetky ostatné casey prepošlem do toho starého. Je to dosť škaredé. Inak by sa to dalo ešte riešiť tak, že napríklad kebyže toto je, nie je to objekt, ale je to nejaká trieda, takže si to oddedím a tu volám to super,
vodka kalkuje. Hej, to je druhá možnosť. Je to dosť škaredé a nechcem to robiť, čiže použijem OOPčko, aby som si pomohol. Pridám metódu calculate rovno do expression. Čiže tým pádom ten výsledný kód, čiže keď je toto v knižnici, tak si pridám len ja novú expression move, a kde definuje metódu calculate. A super, akože toto je celkom fajn. S tým kódom som spokojný. Čo sa ale stane, ak potrebujem pridať novú funkcionalitu? Hej, že potrebujem s expressionom robiť niečo iné, ako len vypočítať jej hodnotu. Napríklad ju zobraziť. Hej, čiže je tu metóda show, ktorá vracia string. Ak ju potrebujem zobraziť, tak toto zrazu, pretože tie ostatné triedy dedia od tradu expression, potrebujem pridať všade, na veľmi veľa miest. Čo už zase není bohu vie čo. Pozrieme sa na to ďalej. Ďalší taký problém je, že máme špeciálnu expression. Povedzme, že máme pi, čo je tiež expressiona, ale my sme počítali zatiaľ s integermi a pi nie je integer. Čiže keď s ním chceme počítať, tak nám to nemá dovoliť počítať. Ale zobraziť ju môžeme. Čiže máme niečo, čo proste z toho apička niečo berie, akože niečo implementuje a niečo nie. Čiže toto je možno taký tiež častý problém, čo ste zažili vo OOP, že mali ste triedy, ktoré keď boli zle navrhnuté tie interfejsy, že boli proste príliš veľké, že niektoré metódy si dávali, že sú unsupported alebo vyhadzovali exception, keď neboli použité. Dobre. Potom som sa naučil Scala. A riešenie je pomocou typeclassov, inak občas sa tomu hovorí, že ad hoc polymorfizmus. Čiže ak budete počuť tento názov, myslím si, že typeclassy je len jedna z možností, ako ho implementovať. Čiže typeclassy sú natívne a sú podporované v týchto troch jazykoch. Je to Haskell, je to PureScript, je to Rust. Hej, ani v jednom z týchto jazykov neexistuje obyčajná dedičnosť. Vlastne robia sa tam niečo, že niekto povie, že aha, to sú klasy, ale tie klasy od seba nemôžu dediť. A neviem, že ako je to v Raste, ten som neskúšal, ale tie klasy sú ešte dokonca immutable a nemajú žiadne metódy. Hej, čiže povedzme niečo ako štruktúry z C-čka, hej. Scala to není natívne podporované, ale Scala má proste feature, pomocou ktorých sa dá dosiahnuť rovnaký efekt. Pozrime sa na to. Čiže čo chcem spraviť je, že vlastne rozdelím tie dáta a rozdelím to, čo sú funkcionalitu, čo to má robiť. Hej. Čiže znova to vyzerá veľmi podobne, akurát, že tieto dve objekty plus a mínus majú definované, že čo je na jednej a na druhej strane. Není to vždy nutné, ale v tomto prípade nám to dosť pomôže neskôr, čo uvidíte. Potom tu mám type classu, čiže to je nejaká funkcionalita. Napríklad táto funkcionalita sa volá, že integer expression, je to vlastne niečo, čo sa vypočíta do integera. A potom tu mám inštanciu, hej, tej type classy. Hej, poviem, že inštancia type classy integer expression pre typ number, čiže pre túto klasu, je len to, že to vráti tú hodnotu, ktorá je tam zabalená. Takto isto si viem napísať tie inštancie aj pre plus a mínus. Aby ste to mohli pochopiť, musím vám vysvetliť jednu z takých zložitejších vecí v Scale, čo sa volá, že implicity. Ale keď toto pochopíte, tak už budete môcť robiť aj takú náročnejšiu alebo viacej advanced skalu. A implicit je vlastne niečo, alebo implicitný parameter je niečo, čo nám tam preteká zo skopu implicitne. Že sami to neposílame do tej metódy, ale prichádza to do nej. Ak si zadefinujem metódu calculate, takto, že a2 integer expression a zavoláme s tým ačkom, znamená to, že okrem toho ačka, ktoré som tam poslal, mi tu pripláva tá typeclassa pre to ačko, okay? Čiže ak zavolám metódu calculate number 5, tak sa vlastne zavolá integer expression number calculate 5 a toto sa vlastne kompilátor to preloží až na tú hodnotu tej typeclassy, na tú inštanciu tej typeclassy.
hej, lebo som ju zadefinoval s takýmto slovíčkom, že implicit. Čiže toto je ten konečný kód, na ktorom sa to preloží, na ktorý to kompilátor preloží. Je to zatiaľ jasné? Ešte existujú ďalšie veci v skale, aby som to vedel ešte krajšie zapísať. A to sa volá, že implicitné konverzie. Skala má dve typy implicitov. Jedné sú implicitné parametre, to sú vlastne parametre, ktoré nevidíme, ktoré plávajú cez metódy. A druhá vec sú konverzie, to je vlastne niečo také, že si dokážem rozšíriť objekt, dokážem mu pridať nejakú metódu, ktorú tá pôvodná klasa nemá. Hej, že teraz tu mám implicitnú konverziu takú, že to číslo bude mať metódu calculate, ale len vtedy, ak v tom scope mám integer expression pre číslo. Hej, tuto to mám znova, že ako to ten kompilátor preloží. Hej, že keď zavolám number 5 calculate a mám túto konverziu, tak on zistí, že number nemá žiadnu metódu calculate a začne hľadať v scope. Nájde, že tú metódu calculate by mohol dostať odtiaľto, ale iba vtedy, ak existuje integer expression. Čiže najprv sa to zabalí do tohto, pošle sa tam tá integer expression a v konečnom dôsledku zavolá sa presne to isté, čo bolo na predchádzajúcom slide, len to vyzerá, je to viacej taký OOP štýl, že to volám priamo na tom objekte a nevolám metódu, do ktorej hádžem ten objekt. Dobre. Ako by vyzerala takáto inštancia pre plus? Hej. Celkom taká veľká výhoda Typeclass, čo sa mne veľmi páči, je taká, že predstavte si napríklad, že máte, dajme tomu v Java alebo v nejakom inom jazyku nejaký list a ten list môže implementovať nejakú metódu, napríklad metóda, že dajme tomu, že suma, že sum, alebo ju nemusí implementovať, ale sú tam len dve možnosti, že buď ju implementuje, alebo neimplementuje v nejakom typovom jazyku. Nemôže sa rozhodnúť napríklad podľa toho, že keď je ten list obsahuje čísla, tak iba vtedy ju implementuje, hej? A v typeclassami sa to dá dosiahnuť. A tuto napríklad hovorím to, že typeclassa pre plus typu integer expression bude existovať vtedy, ak existuje typeclassa pre ľavú stranu a ak existuje typeclassa pre pravú stranu, hej? Čiže je to také logické programovanie a toto je jedna z tých, povedal by som, že možno najsilnejších vecí. A celé to type-save, lebo kompilátor, celé type-classy sa vyhodnocujú za compile time. Hej, čiže zrazu, ak som toto sem doplnil, tak už dokážem zavolať, že plus number 2, number 5, bodka calculate, čo je super, ale minus napríklad ešte nedokážem zavolať, pretože nemám túto implicitnú premenu, alebo tú inštanciu tej type-classy pre minus. Hej, toto sa mi ani neskompiluje. Ako náhle by som to takéto niečo podobné dovolil a to implementoval aj pre to mínus, tak to môžem skompilovať. V tom príklade predtým sme mali vlastne to, že to OOPčko na toto úplne stačí, ale väčší problém bol, že keď sme chceli mať rovnaké dáta a chceli sme s nimi robiť niečo iné, lebo akože často asi sa stáva, že napríklad my máme dáta, ktoré mapujeme do databázy, potom ich serializujeme ako JSONy a potom ich ešte mapujeme do GraphQL. A tým pádom by sa tie dáta povedzme zašpinili nejakými troma ďalšími interfejsami a niektoré dáta sú napríklad len mapované do databázy, iné idú len von do GraphQL a tu sa to dá pekne s tými typeclassami selektívne si vybrať, že čo chcem s čím robiť. Hej, čiže znova, vytvorím si typeclassu, znova čo len nejaký trace s nejakým parametrom, show a, čiže to bude typeclassa show, bude vrátiť string, pekne podobne si vytvorím jej inštanciu pre číslo, nejak ju implementujem, takisto si viem vytvoriť jej inštanciu pre plus a už viem zavolať plus number 2, number 5 a bodka show. To pi sme hovorili, že to pi není integer a keď sme sa pokúšali dostať integer z neho, tak nám vyhodil exception v tom prvom prípade. Tuto sa nám to ani neskompiluje. Ak by som pre pi implementoval len inštanciu pre show,
tak calculate speed nemôžem zavolať. Ale show môžem, na tej istej expression. Ako by sa to dalo vyriešiť? Vyriešiť by sa to dalo tak, že napríklad budeme mať expression, ktoré vyhodnocujeme do double. Vytvoríme si expression pre p, ktorá sa vyhodnotí do double. A môžeme ešte povedať, že každá expression, ktorá sa ktorú dokážeme vyhodnotiť do integeru, dokážeme vyhodnotiť do double. Hej? Čiže to som si povedal tu. A vlastne toto by aj fungovalo pre veľa vecí, ale napríklad pre také plus, kde by som si zavolal plus pp, už by to nemalo veľký zmysel, pretože podmienka, aby plus malo integer expression, musí mať aj jeho ľava, aj pravá strana integer expression. Hej, a až potom to plus bude mať double expression type classu. Čiže toto by sa viacej oplatilo implementovať si akože odznova aj pre to double expression. Ale vo veľa prípadoch to stačí, povedzme, spraviť si nejakú konverziu. Že nepotrebujem ako v klasickom OOP-čku wrapovať objekty do niečoho runtimeového a boxovať to a baliť. Proste dokážem si spraviť také podmienky, že ak ten objekt implementuje nejakú type classu, alebo môžem ich tam dať aj viacej, že ak implementuje jednu a druhú, tak potom implementuje aj tretiu, čo je dosť veľká sila. Dobre. Sú k tomu nejaké otázky zatiaľ? Čiže otázka bola, že či nie je kompilácia dlhá? Odpoveď je, že výrazne. Je to najmä z toho, že implicity, oni sa hľadajú na rôznych miestach v skale a často razy sa môže stať, že on sa to rozhodne pre jednu vetvu a v tej vetve to nenájde. A potom to musí backtracknúť a hľadať inak. Akože ak nájde dve rovnaké s rovnakou prioritou, v rovnakom scope, tak to vyhodí exception pri kompilácii. A u nás, akože ja som to meral na našom projekte, kde sa tie implicity rezolvujú asi v polovičku kompilačného času, takže... A nebolo by možno dobre dávať tie implicity do kopenie do piktov, alebo... Ďalšia vec bola, že či tie implicity sa neoplatí dať do kopenie do objektov, čiže vidím, že poznáš skalu, oplatí. A robíme to. A nepoužívate aj kec na niektoré takéto veci? Používame. Dobre, čiže na čo sa také type classy dajú použiť? Hej, čiže úplne, že super a na čo sa to veľmi často používa sú napríklad nejaké JSON-ové knižnice, enkodovanie, dekodovanie. Často razy sa to používa aj na GraphQL, definíciu GraphQL typov. Výhoda tohto je, že ja môžem veľa tých enkoderov a dekoderov si vytváram cez nejaké makra, proste, že napíšem jeden riadok a on mi prezrie tú triedu a vygeneruje mi to napríklad ten JSON encoder. A výhoda tohto je tá, že veľmi jednoducho sa to dá kombinovať s tými ručne písaným. Takže ak potrebujem niečo, vlastne, viem, že mám tu na to aj ďalší slide. To vám ukážem potom. Super sa to používa napríklad vtedy, keď potrebujem dáta pre property alebo unit testy. Hej, lebo takto jasne vidieť, že potrebujem nejaké, dajme tomu, že random inštancie tried, ktoré spĺňajú nejaké podmienky a tuto to jasne vidieť, že tá metóda, ktorá mi to vygeneruje, nepatrí tej inštancii, lebo tú inštanciu už musím nejakú mať, čiže potrebujem niekde, ako kebyže dať niekde preč. Veľmi často sa to používa pri mapovaní dát, nejakých databázových typov do skalovských typov. Ak niekto používa nejaké také vyššie FP typu, že efekty, tak tam sa to tiež používa, type level programy a ďalšie. Čiže poďme si teraz pozrieť niektoré také konkrétne príklady. Dobre. Toto je ešte jeden slide o tom, že aký rozdiel, alebo že aký je veľký rozdiel medzi type classami a OOP. Hej, že ak mám napríklad list niečoho, čo má type classu encoder, nezodpovedá to tomu, čo by bolo v OOP nejaké list niečoho, čo má čo dedí od nejakého interfejsu encoder. Hej? Zodpovedá to skôr tomu, že vždy viem ten konkrétny typ, lebo celé sa to
všetky tie typy sa vyhodnocujú za compile time, čiže StarCloud sa mi akože nemôže nikdy strátiť tú informáciu o tom, že aký je aj ten runtime-ový typ. Do tohto encoderu by som mohol dať proste, kebyže dedím o niečo a tie klasy majú metódu, že tu JSON, mohol by som tam strčiť proste veľmi rozdiel, mohol by som tam strčiť usera, mohol by som tam strčiť nejakého customera, nejaký office, triedu office a tak ďalej. Je to možno, dajme tomu, že niektorí to vidia ako nevýhodou, ale dá sa s tým celkom žiť. Čiže skôr to zodpovedá niečomu takémuto. Je to Ačko je stále rovnaké. Tuto mám príklad na tie encodery a decodery v JSON-e. Čiže tuto mám nejakú triedu, ku ktorej si derivujem decoder a encoder. To znamená, že nejaké makro mi prejde všetky atribúty v triede a ak existuje type class pre tento typ, ako sa napríklad z nej vytvorí JSON, nejaký tuto keď derivujem decoder, ako JSON dekodujem do tejto triedy, tak ju použije. Hej, a je to, tuto napríklad tento offset datetime, používam tu ISO formát, ktorý som si sám, akože nenapíšal som ho sám, toto som použil z nejakej knižnice, ale ten encoder som napísal sám, hej, že povedal som, že chcem ten čas encodovať do ISO formátu. A je to veľmi taký elegantný spôsob, a onak by toto makro, ak by nenašlo pre niektorý typ tú type classu, tak sa to ani neskompiluje. A ak by som používal nejaké objekty a chcel by som si to nejak parametrizovať, tak by som musel nájsť nejaký iný mechanizmus, že ako mu povedať, čo sa má meniť, čo má byť proste inak. Hej, že musel by som použiť nejaké metaprogramovanie, že tu by som dal možno nejakú anotáciu a povedal, že toto sa, tento offset datetime sa encoduje proste do ISO formátu, hej? A takto nemusím používať nejaké metaprogramovanie alebo anotácie. Čiže tie princípy sa dajú, to derivovanie a používanie type classu sa dajú kombinovať. Inak toto s type classami nemá nič spoločné, to sú makra, skala, alebo skala má aj makra, ona má asi všetko. Veľmi dobrá vec, a kde sa to používa, je, že sú unit testy a property testy. A napríklad existuje taká type class, také property testy v knižnici, ktorá sa volá, že arbitrary. Hej, a že to nám vytvorí arbitrary, napríklad túto triedu labeled keyword. Tu si nejak nadefinujem a tuto jasne vidieť, že vlastne nemôže nejaký interfejs by mi tu nepomohol na tej triede label keyword, lebo ja z nej potrebujem získať nejakú inštanciu. A táto type class sa mi vytvára tie inštancie toho label keyword. Dobre. Toto je taký trošku halúznejší slide. Poznáte metódu sequence? Dobre. Ono sa to možno nejak inak volá v JavaScripte alebo tak, ale je to vlastne o tom, že mám list promisov a chcem to preklopiť na promis, ktorý má v sebe list. Hej. List promisov, každý promis je dajme tomu nejaký asynchronný call a chcem to preklopiť na jednu promis, ktorá mi počká a vytvorí mi z toho list. Hej. Možno, že by som povedal, že musíte mi veriť, ale v OOPčku sa to dá robiť len keď viem, aký je to typ. Hej, že v OOPčku to viem spraviť len pre, dajme tomu, future je v skále niečo ako promis, viem to spraviť pre option. Option je v skále niečo ako hodnota, ktorá môže byť nulovateľná, lebo je taký celkom zaužívaný zvyk, že v skále sa nepoužíva null, niekto to v tie systéme vieme, či je niečo nulovateľné alebo nie. A toto sa vlastne v OOPčku ani nedá vyriešiť všeobecne. Musím vedieť vždy, že s čím robím. S tými type classami sa to dá všeobecne vyriešiť. Dokáže spraviť nejaký interfejs, tu je to interfejs, ktorý sa volá, že aplikatív a type classový, dajme tomu interfejs, alebo type classa, ktorú mi implementuje aj optiona, implementuje mi ju aj future a dokáže tam zavolať sequence. Sequence je vlastne niečo, čo keď mám list nie, dajme tomu, že list promise
niečoho, tak to otočím a mám promis list. Dobre, tak ďakujem za pozornosť. To by bolo všetko. Ak máte nejaké otázky, tak ľudia sa pýtajte. Čiže otázka bola taká, že Ruby sú otvorené triedy, ktoré tiež dovolujú pridávať metódy a ono sa to môže pobiť. A že ako sa to rieši tu? Čiže to, že kde sa tie inštancie hľadajú, tých typeclassov alebo tú konverziu, závisí od scopu. A niektoré scopy majú prioritu. Ale ak sú dve veci v rovnakom scope s rovnakou prioritou, napríklad, že obidve tam dostávam cez nejaký import, tak vtedy mi tá kompilácia neprejde. Ono nie je to vždy prehľadné, často razy tam niekto vidí nejakú metódu a proste akože ťažko sa s tým programuje bez idečka. Aspoň ja mám rád to, že mám ideu, dokážem na to kliknúť a viem, odkiaľ sa to volá a prečo sa to skonvertovalo. A idea má ešte takú super vec, že jak som vám tuto ukazoval, že jak sa to prepisuje, tak idej si viem zapnúť taký mod, ktorý mi to prepíše na to reálne, na čo to ten kompilátor prepíše. Ale treba tam tiež akože dodržiavať nejaké princípy. Sú nejaké princípy, ako sa to robí tak, aby to bolo prehľadné. Nie všetky knižky sa ich dodržiavajú, ale väčšina hej. Čiže možno ešte tak naposledy, že vlastne ten hlavný rozdiel je s tým, že vlastne keď si pozrieme, že nejaký objekt v JavaScripte má nejaké hodnoty a v sebe si nesie ešte ten prototype, kde sú tie metódy, tak tu tie metódy sú nesené pri tom type, nie pri tom objekte. Ten objekt je čistý, má len hodnoty, ten typ nikdy nesmieme zabudnúť, čiže za compile time vždy vieme, čo sa volá a nepotrebujeme inštanciu, aby sme potrebovali volať tie metódy. To je asi všetko. Ďakujem.